Ahojte pri novom videu Murde bez uščery v Robloxe. Ahojte. Ahojte. Sme tu traja, ideme traja. Včera som natečil Rivals, prosím dáme viac než 100 odberateľov na tomto kanáli. Áno, teraz sa budú všetci báť, pretože VIP, ako tomu hrá na počítači. Áno, som VIPčko a viete čo? Ale na počítači to dobre neviem hrať. Viem to lepšie na mobile. Ale dneska všetci išli za ním. Dnes ráno. A prečo nie tam doprava? Tak to je, lebo ty si VIP. Mami sa teba nepočujú, keď nehovoríš do mikrofónu. Poďme už. No už pripojte sa. Ešte jeden musí prísť a už ideme hrať. Tak ešte dvaja. No choď tam ty! Soda. No choď! Tak ešte lepšie odíde. Na druhú. No, No Vanessa to nestihne. Vanessa to stihla. dúfam, že to vyhráme. Lode! Barn. Lode! No kúkať, ako hrozne hrám na počítači. Ale to taká nie je až taká dobrá. To Ale raz som zabila tú najlepšiu. No ja som najhorší asi teraz. Hej. Je to jedno, že mi padol legendárny nôž. To bolo dobré. Vanessa je... Mám jedného. Ešte v tom nubka. Alex, mám jedného. Aj mňa zabili, tak nič. To som len ja. No, áno. Je tu. Nie. Ja viem, aký majú plán. Mám ho. Poslednú jednu. No neviem, skáďa ide. Aj posledného dáš. Videli Ja ste ti ho? budem poraďovať, že kde sú. No neviem, ani ty ide. Ne, ja som poslednú mohol ľudia zabiť. Ale zatiaľ som najlepší. No, druhý. Tak to vám to ukážem, ok? Kopí, kopa. Vanessa! Vy furt zomriete. Ja som aspoň toho zabila. Koho? To Ja som toho prvého zabila. Musíme to dievča zabiť. Oni sú silní. No nie, nubáci sú. Ale ja som zabila toho najlepšieho. No nemusíš sa... To není najlepší, to je... Ako sa to volá? To je dievča najsilnejšie. No tak to dievča ma zabilo. Dancek. Dancek. Čo to je? Bože, bol tu všetci. To iba Alex zostal. No, Predstav si. 3-0, GG. Musíme ich dať. Musíme ich dať ľudia. My sme slabí. Kam som strelil, to ma zaujíma. Ja by som bol silný, keby som bol na mobile. Pomoc. Do Proti mňa zabili. Tá dievka. Nevadí. Chápete ako? Ja áno. Asi by nie ďaleko. Musíme ich dať. Počkaj. Poďte rýchlo za mnou. Ja nejdeme, ty pokazíš všetké kolo. Oni boli dva... Mám jedného. Ja som si ho ani nevšimol. Proti mňa všetci zabili. Ja som taká nubáčka. Ja som zabil nožikom. A čo je na tom? Ja som zabil... Dobre. Ja som prvý, Alex druhý, Vanessa tretí. No, ale tak viete, ako to myslím. V našom týme. Lebo ja som nubačka a neviem, ako sa hrá modé šerif. Mám ho. Čo? Ona tu je odkedy? Vanessa! Čo?
Tak máme sa tu nevyhrať, jasné, že prehráme. 25, podaj babke guľomet, ona ti ona. Dobre. Vanessa, s radosťou poď. Nie to je. Ľudia, posledné kolo. A potom budeme končiť. A možno ešte dneska vyjde jedno videjko tobogány, však. Ale také väčšie trocha. No, niektoré budú aj malé. Lepšie. To je pravda, je dlhšie. To boja. To je fakt. Lebo si vy... Nejaká Marinka, Maria. Ľudia, ja za chvíľu 6, 7. A ja nie. A ja. Nech ešte niekto príde a budeme na to. Potom dáme barn teraz. Len nech príde jeden tek. Šák. Teraz som ja prvá. Čo je? Nech už takto príde. Dvaja, poďte, nebojte sa, hovede slaví. No, Mári... kebyže to hraje na počítači, tak slaví není. Veď hrám na Teda počítači. na telefóne. Ideme hrať. Nejdeme. Ale sme... No teraz. Teraz. No, ako si povedal. No poďte vy ľudia, čo to sú? Pamätáme. Zase sa mi to... Je Bež. prčiť za Alexem. Tablet. A nie, ja som... No, konečne. Ale ja žijem. No konečne idem. Barn. Barník. Je to tam. Čo je lepšie, futbal alebo basketbal? Napíšte do komentárov. Futbal. Futbal. O to nie sú oni? Niektorá z nich. Nie to niektoré. Dá, aj. Ja som pri tom hrala, lebo pri mne boli všetci traja. Nemôžem za to. Musíme byť silnejšími. To ani nezačneme hrať a už umreme. No tak. Ako povedal dnes. Veď ja som trafil. Ja som ani nezačala hrať a už ma zabili. Ja som iba poskočila a už ma hneď zabili. Môžeš, ty sa nehýbeš. Ty čo robíš? Ja som stredila aj tú bielu a je to nespravila. Lebo bola neviditeľná. Ale keď nebola neviditeľná. Keby som sa rada napila, tak ma bolo zabili. Ľudia, ja nechápem. Ani ja, tak my ich stredíme a im to nejde. Čo sa tu deje? To nedáte. Alex. Ľudia, oni hekujú. Ja keď som bola za kockou a oni ma aj tak zabili. Je to normálne. No, ideme posledné kolo, lebo... Nie, už poďme teraz skončiť. Tak možno dneska minúte tobogán. Šetrím si na soupre. Ahojte. Ahojte. Ahojte.